sme trpli všetci. Tak toto si prosím vás, nikto neuvedomuje, čo sa tu nám môže stať. Čak toto je trestuhodné. Tie ubytovne nie sú strážené absolútne. Nijako, nijako. Keď už sa rozhodli urobiť takéto niečo, my predsa tu máme po bývalej pohraničnej stráži, je tu plno objektov, ktoré sa nachádzajú na hraniciach medzi Rakúskom a Slovenskom, alebo na hraniciach medzi Maďarskom a Slovenskom. To sú opustené objekty, kasárne a tak ďalej, ktoré sú oplotené a ktoré sa dajú veľmi ľahko strážiť. Tu sa to nedá strážiť. Tie prvé domy sú 50 metrov od domov, kde žijú občania Gabčíkova. Tak si to prosím vás uvedomte. Tu sa nič nestane, až pokiaľ sa niečo nestane. A potom to bude veľmi zlé. Ďalšia vec je tá, nikto nám nepovedal z našich politikov, ktorí sa rozhodli urobiť túto nehoráznú akciu, že vlastne ľudia, ktorí tu na celý život pracovali, podobne ako ja, a ktorí tu nás žijú, ktorí si tu postavili domy, majú tu svoje rodiny, že hodnota ich pozemkov a ich nehnuteľnosti a hnuteľnosti sa vlastne degraduje a znižuje. Veď prosím vás pekne, tu nám už sú domy na predaj, to nikto nemôže predať. Kto si tu nám postaví dom? Kto? Kto tu kúpi nejaký pozemok, aby si tu postavil dom? Keď bude vedieť, že 400, 500, 700 metrov od neho sa nachádza 100, 200, 300 alebo 500 imigrantov, o ktorých absolútne nič nevie.